No ja som ako mladý človek z Vábene odval do Lipu, som tam 2 leta v Lipe spieval a moje přesvedčeno nie tak ja do toho smiera šlo. Že te celé spiev skončne, že zas sú boli červené, jara červené a sme lidema te serbské spiev tak spievali, to sú boli šo novú tvorbu a socialistické a ja neviem što a jemo mi to ponty. Převěle bylo a já tenž nejsem mohl te ústupu to s mojím životem tak zjazać. A to som ja pon Lipu ostajil a som po Cokvinsko kola v Košticach započal. A tam som viezol tiež ten názor nenačinil zo jenio dyrał podľa boč, ktorý všetci zase sobu písal alebo ďalej dával. To korovedník dyrał Jacek Kroč do Kamenca na report. A to nie skončne pa ja to pon tej było, zo smo mu videli, što to je. Tu po zmene jasného šišov.